Dámy a páni, vítajte v ďalšom videu. Tentokrát sa prenesieme zo Spišskej Novej Vsi do Popradu a pozrieme sa na 50. kolo Extraligy medzi Popradom a Spišskou Novou Vsou. Tak poďte so mnou. Markus, jak dopadne dneska Poprad Spišská? Uá. Musíš povedať tip nejaký, ne? Vyhráme, ne? Výborné. Ahoj. Čaves. Môj dnešný povoz. No a pri mikrofóne máme Lukáša Líšku, ktorého budete môcť vidieť v telke. A viac, keďže sa nám blíži playoff. Lukáš, ako by si zhodnotil sezónu Spišskej Novej Vsi? Tak Spišiaci, by som povedal, že z začiatku mali rozprávkový štart, hlavne keď dokázali vyhrať viacero zápasov a dokonca dve tretiny ligy viedli tú tabuľku. Čo je väčšia škoda, že to neudržali, no ale na každý tým príde kríza. Chalani sa začali opäť zbierať, ide play-off, formuláďa a ja verím, že to dotiahnu ešte do úspešného konca. Minimálne prekonajú minuloročný úspech. Výborne, tak teším sa. Teším sa na dnešný zápas, lebo to je derby ako oči Poprad Spišská. Dúfam, že prebehne hladko. No a samozrejme musíme spomenúť veľkú zaujímavosť tohto zápasu, že najproduktívnejší hráč Spišskej, Olivier Archambault, vlastne dnes môže obhájiť prvenstvo v produktivite, ale na chrbát mu dýcha Ryan Dmowski, ktorý má len o 2 body menej a tento zápas bude aj taký mikrosúboj práve týchto dvoch lídrov bodovania. Je potrebné zlepšiť a viac kopnúť do plynového pedálu, ak chcú byť zaradení medzi tých top hráčov a hlavne, aby sa dokázali zviditeľniť, lebo konkurencia je v našej líge vysoká. My sme už kopli do pedálu takisto a vítajte v Poprade. A myslíte si, že moderátor z Joj Šport chodí bez korčuly na hokej? Určite nie, určite nie. Vítajte, zimný štadión, Poprad. Takto sa pripravujú predzápasové otázky na hráčov. Na predzápasové rozhovory. Čo sú tam, hovoríš? Aha, tu sú pripravené. Tu sú už pripravené. Aha, takže meníš. Ale tu si trošku meníme veci. Podľa. Meníš, znenie otázky, výborne. Takže tak sa to pripravuje za kulisy, aby ste chceli vedieť. A mám aj vrtačku, keby niečo. Ktorá sily kameramáni? Servus! Nazdar, nazdar. Presný stav zápasu dnešného? 3-3. Napis? Spišská dnes osadie debakel 4-1. 3-2 po predĺžení. Spišská 3-2, dám 4-2. Tomáš, štvrtý bude do prázdny. Dnešný zápas 5-1. Kto vyhrá? Ne. Musíš nám povedať, komu budeš držať palce? Ej, musí povedať, prosím ťa ako. Komu? Spišská nová vec, vieš, a my sme tu doma. A výsledok aký typuješ? Výsledok, 3-2 pre Spišskú. Tak to je super. A pri mikrofóne máme Lukáša Líšku. Lukáš, naši hráči sú už na ľade, v plnej zbroji. Čo na to povieš? No tak musíme ale konštatovať, že Spišiaci nie sú v plnej zostave. Chýbajú viacerí hráči, či už mladíci, ktorí išli posilniť práve juniorku do Ružomberka dokonca, kde sa hrá finálový turnaj TOP 4 prvej ligy juniorov. No a z domácich hráčov kľúčová postava Martin Bakoš, a taktiež aj obranca Viktor Björkung dnes absentuje v zostave, takže naši chalani na 3-5, ale veríme, že o to lepšie naladení a snáď domáci kamzici dnes to nebudú mať také ľahké. Ďakujeme za rozhovor Lukášovi Líškovi. Dobre, vyskúšame si mikrofón, sme práve na ľadovej ploche, odkiaľ budú tie záverečné rozhovory. Tam je napríklad pohár inak. Dámy a páni, zaznie štátna hymna Slovenskej republiky v podaní speváka Lukáša Frankoviča.
drop it. V mikrofóne máme kapitána Dana Brejčáka. Dano, aké sú pocity po víťazstve v základnej časti? Tak, nikto by to nepovedal v novembri, v oktobri, keď sme boli na predposlednom mieste. Prišiel nový tréner, zmenili sme trošku herný štýl. Ako on stále vraví, chcel nás naučiť vyhrávať zápasy a to nás naučil. Dokázali sme vyhrávať zápasy, aj keď sme neboli lepší a dneska sme prví, ale tuto nekončí, dúfam. Do play-off Popradie historicky po prvýkrát prvého miesta. Je cítiť v kabíne, že tie očakávania sú veľké? Tak, myslím si, že sme si to zaslúžili. Dreli sme po tej zmene trénera, hrali sme dobrý hokej. Vravím, sme prví, ale proste play-off je iná súťaž a začína sa od nula. O vašom superovi rozhodne predkolo. Podľa teba, ktorý tím by vám sedel najlepšie? Ja si vôbec netrúfam povedať. Táto liga je vyrovnaná každým rokom viac a viac, čiže môže postúpiť niekto aj z 10. 9. miesta, čiže je to úplne jedno. Ďakujem. A ja ďakujem. Pri mikrofóne máme Patrika Svitanu. Patrik, popradský srdciar, čo to už prežil si v tomto klube? Ako vnímaš tento úspech? Tak samozrejme sa z toho teším. Dlhé roky som na niečo také čakal a verím, že v tejto sezóne sme nepovedali posledné slovo, takže čakám na záver sezóny a verím, že budeme takto ďalej úspešní. Leovie, za dverami očakávania ľudí v Poprade sú veľké. Vnímate to ako tlak, alebo naopak, poháňa vás tu opredu? Tak samozrejme tým, že sme vyhrali tú základnú časť, tie mústva sa na nás určite dobre pripravia a bude to ťažké, takže keď chceme vyhrať titul, musíme vyhrať s každým, takže ideme do toho. Ďakujem. A ja ďakujem. No tak skončilo to výsledkom pre Poprad, samozrejme treba vyzvihnúť prácu Popradčanov. Možno sa na Radovom YouTube-ovom kanáli to nenosí, ale Poprad dokázal behom 14 týždňov urobiť obrovský progres. Vymenil trénera, vymenil aj generálneho manažera a Julius Koval tu odviedol perfektnú prácu, doniesol nové posily. Nový tréner doniesol novú chémiu, nový systém a dnes vidíme, že popradskí kamzici slavia úspech. Všetky cesty končia aj tak kde? McDonald's. No. Preto každý vlog treba správne vychutiť. Na to by som to zarezol. Tu nás sa naše video končí. Chlapci, držali sme vám palce, nevadí, no. Ale play-off je naše.